okolná skupina Bystrany. Držiteľ hlavnej ceny zo 4. ročníka žilinskej prehliadky v roku 1988 za programový blok obrázky zo svadby folklórna skupina Bystrany aj tento rok presvedčila, že patrí k popredným folklórnym skupinám na Slovensku s takým priezračným, autentickým pohľadom na udržiavanie miestnych tradícií. 6. ročník a opäť hlavná cena. Pod vedením Williama Gregu a vedúceho ľudovej hudby Jána Čarnogurského sa vám predstaví víťazným programom Juhaská regula. Hrušove na vyšnim koncu, že cesty rozchodza. Jedna do Tersan, druhá do Sovej doliny, kde páše ovce bača Michal s juhasami. Hej, patolia ovce, a ešte mi nechce. Po zabočky, po zabočky, po zabočky.
Thank you.
za joaske regule, bačovske manire, zekujeme bačom i bačovke z Blažovskej doliny, z Brutovec, zo Špiských vlach, z Bystran, zo Špiského Hrušova i z Sovej doliny.